Pozdravujem vás, idem bez prípravy. Áno, som 50 ročný. Mám veľký problém s chrbticou, s kolenami, s kohúťovou ostrohou. Ale vyzerám takto. Takže, moment, tu som bol načo stlačil. No to ide dobre. No, orecha. Dobre, ide to. No. Takže, Oto Zaďko, Liptovského Petra na Facebooku. Pán Slav Liptovský, Oto Zaďko. Z mojej izby, ktorú mnohí z mojich videí poznáte a samozrejme aj osobne, fyzicky mnoho mojich bratov, aj sestry Ježišovi Kristovi boli u mňa, boli aj v záhrade, boli aj pri mojich kurkách, mojich sliepkách. No, čo sa týka mojej manželky, milujem ju. Milujem svoju dcéru, milujem svojho syna. Ako rodinných príslušníkov, tých najbližších, milujem svoju matku. No a do synom pohode, no. S dcérkou zatiaľ neviem, či vôbec budem. Aj s manželkou. Sú vyše 500 km odo mňa. Moja dcérka, Inka. No a čo nepíšu na slniečkárskom seznam.cz, je horúčava, ja som bol vonku a tak cez leto je normálne, že chlap chodí doma takto, hej, aby sa niekto nepohoršoval. No, pardon. Izrael sa covidu nezbavil. Počet nakažených rapídne vzrostol. Tam, kde sa najviac očkovalo a očkuje, tak nakazených je viac a viac a viac. A kto ho vie ešte, akými svinstvami nakazených. Samozrejme, vieme aj o tom zrážanlivosti krvi. Hej. Takisto Veľká Británia. Hej. A tak ďalej, a tak ďalej. Hoci je tam silné hnutie, Resistance, GB, ako Great, ochrana, obrana Veľkej Británie, a tých hnutí je strašne veľa, ktoré dennodenne demonštrujú proti týmto lockdownom a proti štepeniu. Aká je pravda naozaj? Pretože samozrejme, cez mass media, cez televíziu a hlavný prúd sa vymývajú mozgy ľuďom, brainwashing. Aká je naozaj situácia, to vie len pán. Hej. To vie len náš Otec v nebesiach. A jeho syn, Boh tele, ja a Otec sme jedno. Najprv bolo slovo a slovo sa stalo telom. Boha nikdy nikto nevidel. Tí, čo poznajú písmo, tak vedia. Mojžiš ho chcel vidieť na hore Sinaj. Otec, Boh mu odpovedal tých 40 dní, hej, čo tam bol. Nemôžeš ma vidieť, lebo by si zomrel. A uložil ho do štrbín, medzi skaly, do štrbiny a rozprávali sa. Keď dostal 10 božích. A keď zišiel dole a jeho brat Áron spravil zlaté tela, ktorému sa kláňali tak, ako sa klania. To je predobraz. Predobraz alebo paralela, biblický paralelizmus. Ako sa klania zlatému telaťu súčasný svet. A nie tomu jedinému pravému stvoriteľovi a jeho synovi poslednej obeti, ktorá ako obeť vydal na kríži za nás krv, zomrel ako kriminálnik, hoci bol bez viny. Za nás, namiesto nás, a na tretí deň stal z mŕtvych. Toto je vyznanie Pána Ježiša Krista. Toto je práve kresťanstvo. No, takýchto kresťanov je, žiaľ Bohu, veľmi, veľmi málo. Ako vraví Ježiš, tuším Lukášovi 19. Keď sa vrátim, bodaj by som aj našiel nejakú vieru. Či aj nájdem nejakú vieru.
Dobre. Ešte raz k tomu štepeniu. A tie deti, čo chcú štepiť. Hej, je tu ešte taká paralela. Je to možno len špekulácia z mojej strany, ale má to svoju logiku. Starí Izraeliti v starom zákone uznávali dospelosť alebo zodpovednosť za svoje činy a za svoje myslenie, za svoje uvažovanie pri deťoch od 12 rokov. Je to na diskusiu, hej, ako Ježiš vraví učeníkom, bodaj by ste boli ako tieto deti. Hej. Im patrí kráľovstvo nebeské. Hej. Nebudem to tu na rozoberať, ale aj v Kanáne, hej, keď dal Boh potrestať kanánske národy za ich bezbožnosť, za ich hanebné obety, hej, obetný systém. Vyparovali tehotným ženám plody z brúch, hej, a obetovávali deti. Strašné, čo sa tam dialo. A Izraelitov použil vlastne na vyhubenie týchto národov. Samozrejme, boli tam vyhubené aj deti, ale je tu, ako by tie deti skončili, trápili by sa, keby ich nechali tak na pospas. Hej. Dieťa je nevinné, podľa mňa, hej. A ešte raz, je tu tá paralela s tými deťmi, ktoré sa stávajú zodpovednými sami za seba od 12 rokov. No, a chcú, čo? Štepiť deti práve od 12 rokov. No, odpovedzte mi potom v komentároch, čo si o tom myslíte. Práve od 12 rokov. Aká je tu paralela, ne? S tými biblickými udalosťami a s tým, že vlastne starí Izraeliti ešte raz považovali za zodpovedného človeka od práve tých 12 rokov, zodpovedného a nesúceho dôsledky potom pred Bohom. Takže asi toľko. Zatiaľ našim Pánom Ježišom Kristom. Amen.